Spolupracujem hlavne s mladými ľuďmi, so žiakmi základných škôl, stredných škôl, ale aj s ďalšími mladými dospelými. No a to, čo ja ponúkam, je práve, myslím si, že také pohodové prostredie, inšpiratívne, bezpečné. Spoločne sa zvykneme pozrieť na to, aké má mladý človek zdroje. To znamená, o čo sa môže sám sebe oprieť pri týchto dôležitých rozhodnutiach, aké už má skúsenosti, čo už doteraz zvládol, čo sa mu už podarilo, čo ho fascinuje, čo ho naplňa, pretože nikto z nás nezačína od nuly. To, s čím mladí ľudia odchádzajú, je taká iskra v ich očiach. Vidím na nich takú radosť z toho, že si chcú vyskúšať byť tvorcami vlastného života a mať ten svoj život po vlastných rukách a odchádzajú takí spokojnejší, motivovanejší a istejší si v tom, že majú nejaký konkrétny plán. Že už poznajú to, čo v nich je, vidia svoje možnosti a majú plán reálnych krokov, malých krokov k lepšiemu v každodennej realite.